Poď sa troška ty ukázať. Poď sa troška ukázať. Vidno ma tam. Bude ma tam vidno. Dobre. Dobrý deň. Dobrý deň. No. A dneska sme naspäť pri Octavii, na ktoré sme robili rozvody, lebo motor šiel na 2,5 až 3,6 valca. A po dohode s majiteľom sme sa rozhodli, že sa do motora pozrieme trošku hlbšie, lebo ako sa motor zohrial, naspäť sa motor vrátil do toho jeho chodu nie úplne príjemného. A potom, ako som demontoval vičko z motora, sme objavili takú dosť vtipne nepríjemnú vec. Neviem, ako to budeš vidieť. Ale pozri sa, ako vyzerá to vičko znútra. Pozeraj. Pozeraj, čo tam je. Takto vyzerá vičko znútra. To bol prvý signál toho, že niečo nepríjemné sa tam bude diať. Keď sme sa potom pozreli na motor, tak nás skoro trafil šlak. Lebo ja ti to ukážem. No, pozri sa sem. Pozri, ako vyzerá motor. To znamená, že tam niečo není dobré. Niečo veľmi tam není dobre. Takže pokračujeme v oprave tohto motora. Pozeraj. Teraz to budeš vidieť lepšie. Práve som si utrel šošovicu na aparáte, lebo som ju mal za ciganu. No, nechcem si moc špiniť pršteky, ale že si to ty, tak si ich zašpiním, aby som ti ukázal, aké nánosy sú tu. Sleduj. To nejde dávať na zem, lebo budeme špinavú zem. No a toto, čo práve vidíš, je niečo ako grafitovo, karbónovo, hovienkovo a neviem ako ešte špinavá vec. Je to spôsobené tým, že sa tam nemenil olej, tak ako by sa mal meniť. Takže ten olej začal karbónovať a začal robiť nánosy, ale toto, čo vidíš, nemohol spôsobiť len olej, lebo to by podľa mňa ten motor neprežil, keby až v takomto stave je olej, ale s najväčšou pravdepodobnosťou podfúkoval ešte nejaký vstrek, možno viacej vstrekov. Takže idú von vstreky, ide von vačka, ide sa zase rozobrať rozvod a ideme to všetko počistiť. Streky sa musia pretesniť, vymeniť šroby, musí sa vymeniť vačka, lebo ja ti tam zasvietím, ale keď máš takúto kvalitu mazania v motore, tak to neprežije vačka, pri najmenšom vačka. A keď si všimneš toto tu vzadu, neviem, či to budeš vidieť, ale tá vačka je už, to vidíš, že je zodratá. Tá vačka je proste zodratá. No a keďže je zodratá vačka, bude zodraté aj zdvihátko, neviem, ako ti tam mám zasvietiť. Počkaj. Nevadí, to uvidíš, keď to rozoberiem. Každopádne toto je úplne že čistá katastrofa. Takže ideme rozoberať. Dobre, postup. A aký bude postup? Postup bude taký, že ja si najprv začnem rozoberať tento vrch a vstreky a tento bordel, čo je na tom nanosený. Ja sa budem snažiť z toho motora odstrániť čo najviac súčiastok špinavých von, aby som ich čistil mimo motora, aby mi ten bordel nenapadal do ňoho, čo už aj tak tam vyzerá fakt, že katastrofálne. Ja to všetko rozoberiem, vyčistím to mimo motora, nech to tam nepopadá. To znamená, dám si preč tieto koníky, čo stlačajú vstreky od vačky, vyberiem si streky, vyberiem si držiaky vstrekov, vyberiem si tieto koníky vačky, dám ich preč. Ďalej dám preč tandemovku, rozoberiem rozvod, to je tandemová pumpa. To vlastne je, tá je hnaná vačkou, rozvod ženie tú vačku od kluky, samozrejme. Rozoberiem si následne rozvod a vyberiem vačku. Ďalej uvidíme, v akom stave bude to ostatné, aké nánosy tam budú a budeme sa to snažiť nejako jemne, opatrne škrapkať a vyberať a škrapkať, tak aby nám to nepadlo do toho motora všetko. A bude to ozaj že zdĺhavý proces.
takže neviem, koľko z toho budem točiť. Každopádne dáme si nejaký časozberík, ako to rozoberám teraz. No, mám to rozobraté. Nejako takto to vyzerá momentálne. Úplne katastrofálne. Takto vyzerajú kone. Takto vyzerajú streky. Pumpatíze. Mňa napadla taká zaujímavá vec, že budem to robiť tak, že pravdepodobne zničím vysávač, ale nemám s tým čo iné spraviť, jednoducho musím tam napchať vysávač. Dám si tam nejakú hadicu tenkú, nech to strčím do každej škáry. A budem to robiť tak, že tieto kusy, zaostrím na to, tieto kusy, kadejaké, priložím k tomu vysávač a budem to šrobovákom odlupovať dnuka do vysávača. Ale najprv si ešte rozoberiem tú vačku. Pozrite sa, čo robí Findio. Tu je také malinké turbo, strašne veľa BMW veci. A tu je také ďalšie veľké turbo a tu malé chýba. Findio, čo robíš? Čo robíš, Findio? Čo robíš, Mojko? Tam si kameru do piky. Vieš, čo robí Findio? Pozri sa, toto vyzerá byť také nové. Sleduješ to? Bypassová rúra 1. Neviem, kde je bypassová rúra 2. Ale Findio nám pretesňuje turbá na biturbovom bavoráku. BMW F32. Biturbový bavorák. A až ti nejde od spodku, alebo ti to duní, fučí a nejde ako má, tak máš pravdepodobne zlý tento bypass, jeden alebo druhý. A ak ti z toho chcípe olej, tak buď ti chcípe zozadu sovička, buď ti chcípe zvička, alebo ti chcípe sturb. Hlavnú. Čo sa dá? Trhnutá reguláciou. Ty kokos. Vidíš to? No. A potom ti to nemôže fúkať, tak ako priemerný Takže. Čo nám k tomu ešte povieš? A co kameruješ, buzere? One hour later. Chlapci moji, toto bol úplne geniálny nápad. No, chlapci a devčatá a vrtuľníky, a kamery a hadice a neviem čo všetko ste. Toto bol geniálny nápad, vysávač. No, lenže my si musíme... Ja som to chcel vysávať, až keď akože vyberiem vačku, ale musel som to najprv aj predtým povysávať, lebo keby som rozoberal toto a toto a hento a tamto, tak by mi to všetko popadalo tam dole. A jak som to vysával tým vysávačom, tak ten vysávač má taký ťah, no má je skoro asi ako moja žena, že to vyťahol až dole z tých kanálov. Chlapci, dievčatá, vrtuľníky a všetky vyšľachtené plemená
hodziakého druhu. Pozrite sa, jak to vypadá. Sleduješ to? Trepák. Pozri sa, ako vyzerajú tieto ložiská. To je strašné. Zodraté. No a teraz sa vráťme k tomuto. Toto je zdvihátko. No, zdvihátko. Hydroštel. Ale pre nás to bude nie zdvihátko, ale sklesátko. Všetky sú úplne náš rod toto. Nechcem neslušne hovoriť, ale sú úplne totálne a teraz ti natočím vačku. To je vačka. Vidíš to? Vidíš tento zlom? Počkaj. Dám tam šípku. 3, 2, 1. Šípka. Tu je to zodraté. Tu je to zodraté. Tu je to zodraté. Tu nie je zodraté. Takže asi takto nejako, jak takto to vyzerá, takže asi nejako takto bola vymenená tá vačka. Že vraj, teda. Takže som veľmi rád, že sme sa na to pozreli hlbšie. Svieť, neboj sa. A tieto ložiská nám samozrejme prídu nové. Všetko nám príde nové, prídu nám nové šroby, nové ložiská, nová vačka, nové tesnenia na streky. Úplne všetko tam dáme nové, lebo to mali v zľave v Lidli. Takže objednali sme úplne všetko. Okrem... Presne to som chcel povedať. Kaufland. Že všetko bude z Lidla, okrem oleja, ten mali v Kauflande zľave. Všetko som to rozhádzal a teraz prišla fáza čistenia. Točiť to nejdem, lebo to by bol záznam taký, že by mi nevydržala ani SD karta, ani baterka, ani telefón, ani nič. Takže len to strihnem a už to bude čistúčke. No, toto je stav, do ktorého sa mi to podarilo dostať. Myslím si, že to vôbec nie je nič zlé. A trvalo mi to len 2000 years. Kým som to takto vyčistil. Každopádne to máme čisté a už nás čaká vyčistiť len toto. By the way, prvý dislike na toto video podľa mňa dá niekto, kto sa identifikuje ako vysávač, lebo všetok ten bordel. Pozri, aké mám. Čo túluješ toho Forda? No, lebo všetok ten bordel a to, že ho tam bolo, kamarát, vysal chudák tento vysávač. No, ďalej. Streky v nafte, sú tam ešte aj držiaky vačky a do benzínu, lebo naftu už nemám, mám tu benzín. Inak ono to bolo priesvitné predtým, než som to tam dal. Som dal kone so strekou. Takže streky a držiaky vačiek sú v nafte, kone sú v benzíne, uvidíme, čo lepšie umýva. Uvidíme, čo lepšie rozpúšťa karbon. No máme druhý deň, prišli veci. Ja sem dám teraz tú onu, že the next day. The next day. A tak tu vyzerajú klesátka. A.k.a. hydra. Počkaj, ja ti to zaostrím. Tak to vyzerá staré. Vidíš, ako je? Normálne je konkávne zodraté. Že úplne sú tak. Tak to vyzerajú nové. Tak to vyzerajú nové. Takže už som sa zašpinil. Vačka. Guferko. Všetky šroby, tesnenia na streky. Všetky šrobiky nové. Úplne všetky. Ložiska na vačku a vlastne to je pomaly aj všetko, nejaké tesnenia a tak. No, môžeme ísť na to.
Dámy páni, vysávače a vrtuľníky. My to máme už v nejakom takomto stave. Ideme ešte nastaviť streky. Musím nastaviť ešte rozvod, rozoberiem si to od boku, ale to už nebudem kamerovať, lebo však rozvod sme už mali na videu. A ešte vám len poviem také zaujímavosti. Tieto skrutky sa ťahajú na 20 N 90 stupňov, tieto malinké skrutky sa ťahajú na 12 N a 270 stupňov. A vačka vačku som zabudol momentálne, ale tá sa ťahá na 8 N a 90 stupňov, ale to tam ešte upresním, napíšem to tam, lebo tu som robil tak pred hodinou, takže si to nepamätám. Ďalej, streky sa nastavujú tak, že otáčaš motor a ten strek, ktorý je najviac stlačený, nastavuješ. Hej, čiže vždycky, keď ideš nastavovať strek, nastavujú sa osobitne, musíš to spraviť tak, že budeš točiť motorom, dokým ten strek nebude úplne stlačený. Dotiahneš túto vnútornú, povolíš si túto maticu, dotiahneš túto vnútornú skrutku na doraz, aby bol ten strek stlačený na doraz, ale na doraz nie je silno, iba tak, aby ho jemne oprelo. Povolíš ho o 180 stupňov a dotiahneš tú kontrolovaciu maticu. Vtedy by si mal mať strek správne nastavený. Samozrejme, tie malinké koníky a unášačky, tie treba vymeniť, lebo to tam potom bude mať takú vôľu, ako to mať nemá. Ňúva filtra. Chlapci, dievčatá, vrtuľníky, vysávače. Teraz vám ešte jednu fintu tak ukážem. Teraz keď doťahuješ filter, tak ho dotiahneš, hej. A potom ešte o polotáčku povol naspäť. Môže o celú. A dotiahni naspäť. A robí sa to preto, doťahuje na nejakých 25 N, ale tak ja to mám v ruke. Pretože tam je tá gumička veľká a ona, jak to doťahuješ, tak sa to naťahuje. Tým, že ty to povolíš, tak ona si sadne presne do tej svojej drážky a zase to doťahneš a nikdy sa ti nestane, že by to bude tiesť alebo niečo také. Dámy a pánové, máme nastavený rozvod, by the way, ten rozvod sadol takým štýlom, že kolik a dokopy som ho pohol o milimeter možno, takže rozvod perfektne. Máme tam nový filter, nový olej a dáme si spoločne prvý štart. Možno bude trošku dlhšie trvať, kým to auto chytí, lebo vlastne boli vonku streky a kanále naftové sa mohli zavzdušniť. Ja pár razy zapnem kľúčik, nech tam dotlačí olej, každopádne môže sa stať, že to bude dlhšie točiť. Ďalej, keďže boli v streky von, a ja som to umýval čističom a všelijakými prípravkami, mohlo sa stať, že tá horľavina, kvapalina malinko natiekla do valcov, čiže ten štart môže byť taký trošku rachotavejší. Nemal by byť, ale môže byť, hej, takže upozorňujem na to vopred. Mikrofón dám sem, nech to je pocit z prvej osoby, nech to počuť krásne. Nech máte ten pravý zážitok z toho. Kde ťa dám, dám ťa sem. No, takže ešte predtým, než naštartujeme, to bohužiaľ musíme dať nabiť. Neznášam autá, čo majú staré, rozgajdané baterky. To tak malo byť, že to nechytilo, lebo by to bolo zle natočené.
Teraz budem pol hodinu nabíjať. Akože ja by som to naštartoval štartovacím vozíkom, ten je tam. Toto žlté, čo vidíš. Ale bohužiaľ, strašne často chodia auta, čo majú staré vyšťavené baterky, tak ten vozík zhorel. Chudák. A čakáme na nový, takže budem teraz nabíjať. Gangnam Style. Labúža. Koľko to tlačí strašne. Už sa to nabíja asi hodinku. Romankovia a romanky. Si nemusím dávať a ideme to skúsiť. Finďo, povedz nám, ako si myslíš, že motor teraz vrčí. Ide pekne, či ako ide? No tak podľa Finďa tiež ide jarariraj. Dáme testovaciu jazdu, aby sme sa uistili, že je naozaj všetko v poriadku. Každopádne, to čistenie toho vrchu dostal klient gratis len za to, že ho vlastne, poviem to škaredo, lebo bolo mu povedané, že mu vymenili vačku, ale sami ste videli, že tá vačka proste nebola vymenená, ani nemohla byť vymenená. Dáme si testovačku a uvidíme, čo to povie. Ten mi ešte aj svetlý vypol. No, testovaciu máme... Čo? Mám si otvoriť? Finďo mi prikázal, že si mám otvoriť. Motor je perfektne. Odparuje ešte. No, testovaciu jazdu máme za sebou. Auto fakt, či teraz perfektne. Potichučky, nafúkané to ako prasa. Finďo, povedz ty. Nočak. Takže tak. A ďakujem ti very much pekne za to, že sleduješ tieto moje perfektné videá, ako sa opravujú auta. Budem strašne rád, keď mi dáš odber. Chýba nám ešte pár ľudí do 1000. A keď tam bude 1000, tak mám brutálny špeciál pripravený. Takže komentík, lajčík a odberík, veľmi pekne ti ďakujem. Ak chceš za autom pomôcť, a Finďo sa tu ukazuje. Ak chceš pomôcť s autom, tak kľudne mi napíš na môj Instagram My name is nobody. Tam si môžeme dohodnúť nejaký termín, poprípade ti pomôžem vyriešiť tvoj problém s autom. Finďo, ty nám povedz ešte na záver. On nemá čas, dobre. Ďakujem ti strašne veľmi pekne za podporu a dovidenia.